Hej, verím, že toto sem môže. Najprv nám povedzte vaše pocity aj personálne bez advokáta, idete sa zaobrániť, či máte si tak v živote, že sa tak úspejete. No, zatiaľ tomu verím. Sa mi zdá, že sudca sa snaží byť spravodlivý. Sa mi zdá, že je trošku prísnejšie, ako by mal byť tým vykázania tých ľudí. Podľa mňa neviem, či bolo až také vážne, ale nemyslím si, že sudca to nás správne. Boli tu aj také názory na svetlo, ktorí tvrdili, že No som vedel, že keď sa už začne niečo vyhrávať, tak si vymyslia všetko možné. Neviem, či tí svedkovia vám povedali, ako si overte teraz tých svedkov, že som bol preťažený v práci a sám dobrovoľne som išiel za psychiatričkou, že som preťažený, že sa cítim neschopný pracovať, že či by mi vedeli nejako pomôcť a ona mi navrhla nejakú hospitalizáciu a ja som povedal, súhlasím aj s tým, lebo fakt sa cítim preťažený v práci, ale nejak to nesúvisí s týmito dianiami. Takže toto je taká diskreditizácia, že by ste mali podľa mňa po tých ľuďoch, čo máte teraz povedať, čo si to dá. Pravili aj také sa obávali, že by sa nečkovali, keby ste vytvárali zbraň rozstrým náboj. Tak to je pravda. To sa naozaj čudovať nemusia, lebo keď zlyhajú všetky demokratické prostriedky na to, aby ľudia mohli tu slušne žiť, na to, aby ľudia neumierali na Slovensku, lebo nie sme nejakej, neviem akej nerozvinutej krajiny, tak ja si myslím, že vtedy už oprávnenosť, hoci aj ostrých zbraní je na mieste. Nehovorím, že treba niekoho strieľať, že niekoho treba ohrozovať, ale tu sa už treba naozaj pozrieť, či sa začína diať na Slovensku. A ja mám zatážku 5 kg, nejde teraz o papiere až štvorí, 5 kg až štvorí, kde mám dôkazy proti policajnému zboru, že terorizuje, šikanuje občanov a snaží sa ju obviniť zo 16 trestných činov, ale som išiel s tým na políciu. Argumentoval som konkrétne, v tomto a v tomto znení zákona ste pochybili. Všetko bolo zmetené zo stola. Riešili ma všetky inšpekcie, hádam, ktoré sú na Slovensku. Všetky. Úrad kontroly, inšpekcia ministerstva vnútra, všetky. A všetky moje dôkazy za radom vrátane prokuratúry zakrývajú trestné činy policajtov. To si dovolím tvrdiť a mám na to dôkaz. Ste dostali pokutu za Áno, tým sa to odštartovalo. Nie úplne sa tým odštartovalo, lebo polícia ma šikanovala ešte keď som bol príslušník polície za to, že som mal jednu dopravnú nehodu na snehu, tak ja som vtedy dodržal, lebo som vedel, že treba, aj keď nespôsobíte žiadnu škodu, tak to treba nahlásiť. Tak ja som hneď zavolal operačnému na 158, že nič sa nestalo, ale je nejaká nehoda, proste chcem dodržať zákon. Viete, čo som za to dostal ešte ako príslušník polície? Pokarhanie, že som splnil všetky zákonom stanovené podmienky, tak za to bolo pokarhanie. A to bol ešte mierny trest, ktorý vydali. Takže už aj vtedy sa to začínalo odštartovať. Druhá vec, bolo to ťažné zariadenie, za čo to ste je hlavné, lebo vtedy obviňujem políciu dokonca z klamstva, zo zneužitia právomoci verejného činiteľa. A to netreba brať na ľahkú váhu. Bolo to aj v televízii odvysielané, ale ani potom sa nič nedialo. Tak ale to mu chápe, tak nemôže polícia konať na základe televízie, ale dajú mi pokutu za ťažné zariadenie a ja ako policajt poviem, nemáte mi ju dať a oni, že vám zoberieme technicky a potom to preklasifikujú, že mi dali za nerozsvietené svetla. A keď dokážem, že to nemohlo byť za nerozsvietené svetla, tak ešte aj prokuratúra ma utopí v tom, že som amatér, napíše, že som amatér, keď mám patentované na patentovom úrade, skončil som elektrotechnickú s vyznamenaním, tak ma prokurátor nazve amatérom. A to tretie bolo, potom bolo za čo vlastne? Čo už ste prišli? A čo ma dorazilo a čo už priamo súvisí s tým, že moje deti trpia aj v tejto chvíli, keď tu stojíme, je to, že nemám vodický preukaz za banálny priestupok a policajt za to, že som povedal, že si ho nahrám, nakoľko v Lampárni, to povedal právnik celému Slovensku, tak som pokutu nezaplatil, príslušníka som si chcel nahrať a príslušník ma poslal 100 km peši bez peňazí domov. Vtedy konal akože v súlade so všetkými zákonmi, hej, to dávam teraz hypoteticky. A toto sú tie dôvody, prečo ste sa rozhodli? Nie len, to sa nabaľuje. Veď mne volajú ľudia skade tade, že mi dávajú dôveru, že sa vôbec postaví proti takýmto skutkom, lebo to, čo už sa deje, to už je... To už prekračuje všetky miery. Či ste považovali za adekvátne proste použiť takto do vzduchu streľbu zo zbrania? To je najmiernejšie, čo som postupe mohol použiť. Či to malo teda ten význam, ktorý ste od toho očakávali? Ešte väčší, ako som si myslel. Rátal som s tým, že ma tam zbalia policajti a že sa to príde možno až po miesta vnútra, že ten a ten tam strieľa, alebo dosť také verejné miesto. To, že sa toho chytia médiá takto, že
tak to som nepredpokladal, akože taký záujem som, akože... Nepovažujete? Chceli ste poukázať na svoje... Rád by som vám prečítal. Chcem ešte poukázať na to, Na biedu. že ja som využil všetky menej razantné metódy pod tou streľbou. To nikto o tom nevie, všetci ste začali, že som bol zúfalý. Nebol som zúfalý. Nebol som zúfalý, konal som maximálne logicky. Premyslenie logicky. Ale zo zúfalstva. A nebolo to zo zúfalstva. Bolo to len z takej beznádeje, že sa už neviem na žiadnu inštitúciu obrátiť. A to som sa obrátil na prezidenta, obrátil som sa na ministerstvo vnútra, obrátil som sa na ministerstvo spravodlivosti, na ombudsmana Slovenskej republiky, na súd som dal políciu Slovenskej republiky a všetci, dokonca na vládnu stranu Smer teraz, ale náhodou, že Smer, toto nie je o politike, tak všetci mi odpísali, že oni s tým nič nemajú. Takže beznádej. Totálna Považujete beznádej. za správne teda postupovať takto, že strieľať na verejnosti do vzduchu? Považujem za plynová? Považujem za správne to, že sa niekto postaví proti tomu, aby ľudia trpeli. Neviem, treba si dať do pomeru, čo je streľba, koho tým sa rušilo a že na čo som upozornil. Nie, že na krivdy, ale na to, že deti trpia. Teda v tomto mojom prípade moje. Ale takých prípadov, ako som ja, sú desiatky, stovky, možno tisíce. A možno môj prípad odštartuje možno oveľa väčšiu kauzu, ako je nejaká výtržnosť. Rôzne podmienky na Ľudia sa Slovensku. spýtajte, Slovensku nemám národa. problém. Keď toto všetko skončí ešte niekedy, sa si ty Dobrá otázka. Ja budem veľmi šťastný, ak mi polícia Slovenskej republiky dá svätý pokoj. Žiadam, a budem žiadať v rozsudku, a napriek tomu, že sa nejedná o ten skutok, aby mi polícia okamžite vrátila vodičský preukaz a vrátila ma tam, odkiaľ tento policajný terorizmus začal. Ja som začal byť živnostníkom, ja som nechal policajný zbor nie kvôli tomu, že bola nejaká kauza. Ja som dobrovoľne odišiel, lebo som nevedel uživiť svoje deti z výplaty policajta 13 000 slovenských korún, to si môžete overiť. Nevedel som ich uživiť, tak som išiel do Nórska pracovať. A nakoniec, keďže to bol podvod, tak som sa vrátil a začal pracovať ako obyčajný elektromontér. Bavilo ma to. Takto by som fungoval, aj teraz by som kľudne montoval všetko, keby polícia takto vážne nezasiahla do môjho života. A teraz trpím ja, moje deti, moji rodičia sa o mňa boja, že čo sa to so mnou stalo, že ja odborník všetko a teraz lietam po polícii, lietam po súdoch, tak ja neviem. Policajtom ste boli kde? Policajtom som bol na krajskom riaditeľstve policajného zboru v Banskej Bystrici a